Čo to robíš? Prines nový a utri to. Jasne. Sorry, šéf. Ďakujem. Teraz ukáž ty. Ukáž. To nie je možné. Podvádzaš. Nie, nie, ja nepodvádzam. Prisahám. Čo si myslíš ty? Podvádzaš. Nie, ja nemôžem za to, že mi ide karta. Pozrite sa, ja mám takéto šťastie stále. Vy to sa tak aj nehovorí, že kto má šťastie v hre, nemá šťastie v láske. A ja nemám, hej, v láske. Pozrite sa, však o mne žiadna čajočka nezakopne. Pozrite sa, aký som krpatý. Zo mňa sa čajočky smejú. Netrep a priznaj sa! Ale k čomu sa mám priznať? Všetci ste tu rovnakí. Človek vám nemôže veriť ani nos medzi očami, všade samý oťop. Ale ja som nepodvádzal, prísahám. Ty počúvaj, priznaj sa, alebo ti jednu vrazím. Zo mňa si to nikto nebude robiť dobrý deň. Priznaj sa, budeš mať kľud. Dobre, tak priznávam, podvádzal som. Ja som to vedel. Ty, ale mazaný si. Skoro sme ti na to neprišli. Počuj, chlapče, rád pašuješ? No, keď sa dá, tak... Chcel by si, aby sa ťa všetci báli, keď vôjdeš do dverí. Tak to sa občas ide, nie? Tak poď k nám. Nie. Ty odmietaš moju ponuku? Nie. Tak už si náš. Vítaj vo Vasilovej bande! Vítaj, chlapče! Vraj ste so mnou chceli hovoriť?